Hokejisti HK Nitra vyhrali v repríze posledného finále Tipsport Extraligy na ľade majstrovských Košíc 3-1 a dostali sa na prvú priečku tabuľky. Tým spod Zobora potvrdil veľmi dobrú formu z posledných týždňov, keď vyhral 16 z posledných 17 zápasov. Košičania sa v poslednom čase trápia a ich výkony nie sú ideálne. V záverečnej powerplay stanovil výsledok gólom do prázdnej brany na konečných 3-1 Roman Tománek. Martin tretíkrát v sezóne zdolal Skalicu v domácom prostredí 4-3. Hráči Martina viedli 1-0 aj 3-1, no mužstvo zo Záhoria v 46. minúte vyrovnalo na 3-3. 3 body pre tým z Turca zariadil v 51. minúte skúsený Jaroslav Markovič. Banská Bystrica vyhrala 8. zápas v rade, keď porazila Piešťany 6-2. Barani potvrdili v kúpeľnom meste pozíciu favorita. Skoro otvoril už v 5. minúte Patrick White a hoci sa domáci snažili urobiť niečo zo stretnutím, hostia krátko pred jeho polovicou rýchlo odskočili na trojgólový rozdiel. Piešťany síce znížili na 1-3, ale na zvrat už nemali sily. Banská Bystrica potom bez problémov dokračala k 3 bodom a naďalej jej patrí 3. miesto. Trenčín prvýkrát v sezóne bodoval s Popradom, Zvolen zdolal aj 4. krát v sezóne Žilinu. Tomášom v detroitských službách, Tatarovi a Jurčovi momentálne ide karta, čo sa odzrkadľuje aj na ich postavení v historickej tabuľke produktivity slovenských hokejistov v NHL. 2 góly prvého menovaného v nedeľnom stretnutí v Caroline znamenajú, že 24-ročný krídelník má na konte 67 bodov za 36 gólov a 31 asistencií. Dubničan sa odpútal od Roberta Petrovického, ktorý ich v NHL nazbieral o 2 menej. Jurčo sa s 25 bodmi za 10 gólov a 15 asistencií vyrovnal Igorovi Libovi, odohral však o 24 duelov viac. Čiernu 5-zápasovú sériu zastavila Ottawa, ktorá šnúrou 4 gólov otočila duel a nad Vancouverom vyhrala 4-3. Skoro otvoril parádnym gólom Čech Radim Vrbata, no napokon o výhre senátorov rozhodol v predĺžení švédsky kapitán Erik Karlsson. Ústrednou postavou bol jeho krajan Mika Zibanejad s 2 gólmi a 2 asistenciami. Rovnako výsledkom 4-3 a tiež v predĺžení sa skončil súboj Anaheimu s Winnipegom. Ducks vyhrali 4. krát po sebe. V bránke víťazov nastúpil už 15. raz bez prerušenia mladý Frederik Andersen. Kapitán týmu Ryan Getzlaff zaznamenal 3 prihrávky. New York si v zámorskej NBA pripísal v súboji s Portlandom 8. prehru v rade po výsledku 99-103 a stále vylepšuje najhorší vstup Knicks do súťaže zo všetkých odohraných 69 sezón. Minútu a pol pred koncom znížili domáci na rozdiel 1 bodu 99-100, ale LaMarcus Aldridge na to odpovedal rozhodujúcim košom. New York prehral 16 z posledných 18 zápasov. V pondelok sa definitívne vyriešila budúcnosť volejbalového klubu SK Chemes Humenné, ktorý avizoval, že sa pre nezhody s vedením mesta odhlási po prvej časti z Extraligy mužov. Štvornásobný majster Slovenska napokon bude pokračovať v Extralíge, ako aj v pohárovej Európe, ale presúva sa do Spišskej Novej Vsi. Klub mení aj názov a v ďalšom priebehu súťaže bude vystupovať ako SK Chemes Spišská Nová Ves. Humenčania obsadili v prvej časti Extraligy 3. priečku a v druhej časti, ktorá sa začína už tento týždeň, budú štartovať v skupine o 1. až 6. miesto. Humenné hra stále aj v pohárovej Európe. V prvom zápase 16 finále vyzývacieho pohára vyhrali zverenci trénera Richarda Vlkolínského na palubovke chorvátskeho MOK Rovín 3-0. Odveta sa uskutoční 17. decembra už v Spišskej Novej Vsi. Futbalisti FC Barcelona zvíťazili v mestskom derby v 14. kole najvyššej španielskej súťaže nad Espaňolom hladko 5-1. Z 21. hat-tricku kariéry v La Lige sa tešil Lionel Messi. Favorit síce po góle Sergia Garciu prehrával od 13. minúty, ale v zápase mal prevahu a vyrovnanie bolo len otázkou času. V 30. minúte trafil Lionel Messi z priameho kopu len do brúvna, ale v poslednej minúte prvej časti hry sa už Argentínčan tešil. Po prestávke už mali hru pevne vo svojich rukách hráči FC, ktorí prekonali
dovtedy pozornú obranu Espaňolu 4-krát. Barcelona sa posunula v tabuľke na druhé miesto, na vedúci Real Madrid stráca 2 body. Portugalská hviezda futbalového Realu Madrid Cristiano Ronaldo pokoril pri výhre 3-0 nad Celtou Vigo ďalšie 2 míľniky. V španielskej La Lige strelil už 23. hat-trick a navyše pokoril metu 200 presných zásahov. V počte trojgólových zápisov prekonal rekord legend Realu Madrid a Atletica Bilbao Alfreda Di Stefana a Telmazaru. Real úspechom nad Celtou Vigo vyrovnal španielský rekord FC Barcelona v počte víťazstiev v rade v súťažných zápasoch. Dosiahol 18. triumf bez prerušenia. Madridčania majú počas súčasnej série skóre 67-9. Real je 100% od prehry 1-2, ktorú inkasoval 13. septembra doma od mestského rivala Atletika. Ronaldo sa v sobotu najskôr presadil v 36. minúte z pokutového kopu. Ďalšie 2 zásahy pridal v druhom polčase. V tejto sezóne strelil 23 gólov, o 12 viac ako druhý Neymar z Barcelony. Český skokant na lyžiach Roman Koudelka sa stal na mostíku HS 138 v norskom Lillehammeri víťazom napokon iba jednokolových pretekov jednotlivcov v rámci svetového pohára a dosiahol druhý individuálny triumf na podujatí tohto rangu. Za 25-ročným rodákom z Turnova, ktorému namerali 140 metrov, bol druhý s odstupom 4 bodov Slovinec Peter Prevc. Na 3. mieste klasifikovali Rakúšana Michaela Heibeka. Švajčiar Simon Amann obsadil 5. miesto a prišiel o pozíciu lídra svetového pohára, na ktorú sa presunul nedeľnejší hrdina Koudelka. Víťaz zo soboty Gregor Schlierencauer z Rakúska bol v dejisku zimných olympijských hier 1994 v nedeľu až 13. Švajčiarka Lara Gutová sa stala víťazkou pretekov v superobrovskom slalome v kanadskom stredisku Lake Louise v ženskej časti svetového pohára v alpskom lyžovaní. Druhá skončila, prvá zo sobotnejšieho zjazdu Američanka Lindsey Vonová. Na 3. pozícii klasifikovali Slovinku Tinu Mazejovú, ktorá si upevnila pozíciu na čele celkového hodnotenia svetového pohára. 23-ročná Švajčiarka si na svoje konto pripísala 11. triumf v pretekoch svetového pohára, už 7. v Super G. Bronzová medailistka v zjazde zo Soči 2014 v aktuálnom kalendárnom roku zvíťazila v prestížnom seriáli 4-krát. V štartovej listine figurovalo dovedna 58 pretekárok, Slovensko zastúpenie nemalo. And now, ladies and gentlemen.